Začínajú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Viacdňový pobyt delegácie Srbska v New Yorku prezident Aleksandar Vučić ohodnotil ako náročný a úspešný. Spresnil, že sa stretli s predstaviteľmi z vyše 100 krajín a avizoval, že aj október poznačia početné dvojstranné schôdze v našej krajine. Vučić účastníkom generálneho zhromaždenia Spojených národov zdôraznil, že svet patrí slobodným a nezávislým krajinám a že aj Srbsko, ktoré smeruje do Európy, chce samostatne rozhodovať, v akej miere bude spolupracovať s Ruskom a Čínou. Inštitút pre verejné zdravie Srbska doktora Milana Jovanoviča Batuta preskúmal kvalitu vody v mestských verejných vodovodoch. Zo 154 len 94 má uspokojivú kvalitu pitnej vody. Najhoršia situácia je vo Vojvodine. Zo 42 kontrolovaných miest je voda vhodná na pitie len v 9. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič povedal, že sa snažia zabezpečiť čo najviac prostriedkov na riešenie tohto problému. Prisľúbil, že vodovodnú a kanalizačnú sieť budú riešiť v spolupráci s miestnymi samosprávami. Keď ide o továrne na prečisťovanie vody, tie úspešne pôsobia vo Vršci a Kovačici. Kikinda pripravila projekt a Zreňanin by mal oficiálne mať už o niekoľko dní pitnú vodu. Veľkým problémom sú aj čističky odpadových vôd. Podľa odhadov pre asi 30 menších miest vo Vojvodine bude potrebné viac než 100 miliónov eur, ale nový sad bude na tieto účely potrebovať asi 70 miliónov eur. V nedeľu si pripomíname Svetový deň srdca. Viaceré organizácie a inštitúcie pri tejto príležitosti organizujú rôzne akcie a stretnutia, tentoraz pod heslom Buď hrdinom svojho srdca. Hlavnou myšlienkou je zvýšiť povedomie verejnosti a propagovať význam prevencie pred srdcovo-cievnymi ochoreniami. Budova pokrajinskej vlády bude symbolicky vysvietená do červená. Farbou alarmu možno označiť aj fakt, že srdcovo-cievnym ochoreniam každý deň v Srbsku podľahne 144 osôb. Preto je nevyhnutné rizikové faktory zminimalizovať. Medzi ne patria najmä fajčenie, nedostatok fyzickej aktivity, nadváha a obezita, nezdravý spôsob stravovania, vysoký krvný tlak a vysoká hladina cholesterolu. Dnes na to poukázali aj účastníci medzinárodného sympózia z kardiovaskulárnej medicíny v budove rektorátu v Novom Sade. V Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov sa dnes otvára vernisáž obrazov pod názvom Slovensko-srbské priateľstvo. Na výstave sú prezentované práce významných predstaviteľov Kovačickej školy inzitného umenia Zuzany Chalupovej, Martina Jonáša a Jána Husárika, ako aj popredných inzitných umelcov Srbska Dobrosava Milojeviča, Desi Petrov Morar a Marka Stevanoviča. Vernisáž spoločne organizujú Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Združenie Naiva a Kult s finančnou podporou pokrajinského sekretariátu kultúry, verejného informovania a stykov s náboženskými spoločenstvami. Výstava bude otvorená do októbra 4. Dnes nad ránom krátko pred 4. hodinou vypukol požiar na Banískej ulici v Starej Pazove. Oheň zachvátil interiér garáže, ktorá stojí pri rodinnom dome, a zhorel automobil, ktorý bol v garáži zaparkovaný. Na miesto hneď prišlo požiarnické auto s trojčlennou posádkou a oheň sa im podarilo uhasiť. Bohužiaľ, na mieste našli telo bezvládneho človeka, ktorý už nejavil známky života. Ako informoval Dom zdravia doktor Jovan Jovanovič Zmaj, obeť zomrela následkom inhalácie z plodín horenia. Príčina požiaru sa ešte vyšetruje. Zajtra si pripomíname 69 rokov od smrti významného rodáka zo Starej Pazovy Vladimíra Hurbana Vladimírova, ktorý je známy aj pod skratkou VHV. Narodil sa 4. augusta 1884 a bol synom Vladimíra Hurbana a Augusty Štúrovej. Po matke bol vnukom Jána Štúra, ktorý bol bratom Ľudovíta Štúra, a po otcovi bol vnukom Jozefa Miloslava Hurbana a Aničky Jurkovičovej a tiež bol synovcom Svetozára Hurbana Vajanského. Pôsobil ako evanjelický kňaz, dramatik, publicista a bol jedným z najväčších umelcov z vojvodinského prostredia. Písal básne, poviedky, divadelné hry zo súčasného života dediny a libretá pre operety. Zomrel 28. septembra 1950 v Starej Pazove.
26. majstrovstvá Srbska na otvorenom priestranstve v jazde na vyparádených koňoch a fiakeroch sa bude konať v nedeľu 29. septembra od 12. hodiny na teréne FK Borac v Surduku. Organizátorom je jazdecký klub Conversano zo Surduku. Toto tradičné podujatie zoskupí okolo 100 súťažiacich z celej krajiny, ktorí si zmerajú svoju šikovnosť v disciplínach dvojzáprach, štvorzáprach aj päťzáprach. Zrealizuje sa tu aj memoriál Radivoja Radicu Droňka. Toto podujatie podporila obec Stará Pazova. Ďalšie zaujímavé podujatie s názvom Dni rozmarínu sa bude konať taktiež v nedeľu 29. septembra na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove. Začiatok je naplánovaný na 14. hodinu. V rámci programu sa bude hodnotiť najlepšie sladké a slané jedlo, najkrajšie a najstaršie ručné práce a podobne. Po vyhlásení výsledkov bude následovať bohatý kultúrno-umelecký program. Organizátorom tohto podujatia je občianske združenie Rozmarín z Golubiniec. Počas víkendu budú odohrané futbalové zápasy v ligách, v ktorých nastúpia lokálne kluby. V 7. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v sobotu bude hosťovať v Sombore a zahrá si proti klubu Radničky. Dunaj v Pančeve bude hrať proti Mladosti. V rámci Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Radničky z Novej Pazovy odohrajú v Beočine zápas proti klubu Cementu a Jednota zo Starej Pazovy si zmeria svoje sily v Novom Sade s mužstvom Mladosť. V nedeľu vo Vojke na obecnom derby sa stretnú Sremac a Jadran z Golubiniec. V Belegiši sa odohrá zápas Podunavca so Slogou z Temerína. Všetky zápasy začínajú o 15:30. Čaká nás vcelku príjemný víkend, malo by byť sucho, obidva dni polooblačno, v sobotu prevažne oblačno, v nedeľu z rána oblačno, ale počas dopoludnia oblaky vystrieda slnko. Teploty od 16, 19 až do 28 stupňov. V sobotu mierny vietor zo severu, v nedeľu slabý z juhovýchodu. Toto už bola posledná správa. Ďakujeme, že ste boli s nami. Pekný víkend.